Tak, ahojte a vítajte v dnešnom videu, v dnešnom výklade kariet. Dnešná téma je téma, o ktorej som dala hlasovať na YouTube. Týka sa toho, kedy a ako vlastne príde môj nový partner. Pozrieme sa na to, či vôbec príde, kedy príde, kto to bude. Čiže budeme sa snažiť vlastne zistiť čo najviacej o tom vašom novom vzťahu. Je to námet, ktorý mi napísal viacej ľudí. Za všetkých spomeniem napríklad Klárku, ktorá sa so mnou spojila na Instagrame a pýtala toto video, alebo Filipa, ktorý to napísal do komentárov na YouTube, a teda aj iní ďalší ľudia. Ďakujem vám teda veľmi pekne. Ideme sa pozrieť na toho partnera, na toho budúceho partnera, keďže vlastne je to niečo nové. No ja tu vyťahujem náhodné karty, tak nevyzerajú moc inšpirujúco. Ani jedna. Ešte pod to vole, čo dotiahnem. Možno vám to pomôže si lepšie vybrať. Ja tam dám ešte tie prívesky, lebo o tom som chcela hovoriť, že určite dneska urobím aj prívesky, keďže odkazy sa na to moc nehodia, pretože pokúsim sa zachytávať novú energiu. Áno, ideme prioritne hľadať niekoho nového. Samozrejme, nejakí ex-partneri, nevylučujem, že sa tam prepašujú, lebo tak to býva vždy. Ale kto vie, možno to tak tentokrát nebude, ale chcem sa prioritne zamerať na novú energiu. Takže čo by som vám tam ešte dala? Ja vám tam dám takúto modrú gorálku. To bude balíček číslo 1 spolu s tou čiernou flaštičkou a s kartou 8 mečov. Áno, ja viem, nevyzerá to moc motivačne si vybrať tento balíček, ale to som naozaj nevedela, aké karty mi výjdu. Potom máme balíček číslo 2. Máme tmavo-bordovú, tmavo-červenú flaštičku. Máme 3 meče, kartu, dobré. Môže to byť váš súčasný stav, vidíte? Možno to pre niektorých bude sedieť. A máme rúžovú gorálku a potom máme balíček číslo 3. Máme zlatú flaštičku. Kartu máme kráľovnú mečov a vyťahla som pre vás túto fialovú gorálku. Dobre? Takže ja vám dám chvíľku času, aby ste si vybrali svoj balíček a teda vrhneme sa rovno na to. Samozrejme, kto potrebuje viacej času, neváhajte si ho dopriať. Ja vás poprosím pauznúť video a ideme vykladať. Tak, dobrý deň. Ja tu týmto srdečne vítam všetkých vás, ktorí ste si vybrali túto čiernu flaštičku. Som veľmi rada, že sa tu dnes stretávame a že môžem pre vás vykladať tarotové karty. Samozrejme, vždycky ma zaujíma, čo si o tých mojich videách a videovýkladoch myslíte, ako to s vami rezonuje, či ste sa v tom aspoň trošku našli. Takže budem veľmi rada, ak mi necháte komentár pod týmto videom, keď dopozeráte svoj balíček, že teda čo si o tom myslíte, alebo či vám to nejako vyšlo, alebo čokoľvek. Veľmi rada si všetko prečítam. Samozrejme, ďakujem vám za vašu priazeň, za to, že odoberáte môj videokanál. Ďakujem vám za lajky, aj za komentáre. A budem veľmi rada pre tých, ktorí ešte nie ste prihlásení na odber môjho videokanála. Tak, pozrieme sa skrátka, respektíve chcela by som vás poprosiť, ak sa vám môj videokanál páči, aby ste sa naň prihlásili, pretože pre svojich odberateľov plánujem ešte tento rok živý prenos, kde plánujem naživo pre vás rozdávať ceny, okrem teda toho, že budem naživo odpovedať na vaše otázky. Takže určite to stojí za to byť môjim odberateľom. Takže ideme na to. Čiže otázka znie, kedy a ako príde môj nový partner. A ja si ešte dovolím k tomu dodať, kto to bude. Áno, čiže ja si tým pádom idem vykladať, lebo tých otázok je viacej, takže ja si potrebujem rozložiť karty na stôl. Čiže ja sa asi teraz na chvíľku odmlčím, lebo idem premýšľať nad tým všetkým, čo idem pre vás vykladať a teda pokojne si pretočte video. Tak. 6 palíc, eso pohárov. Máme tu kartu voz. Tak. 7 mečov, 3 mince. Dobre. Idem si vyložiť
druhý rad kariet. Máme tu kartu blázna. Máme tu veľkňaz. 4 poháre. 10 pohárov. OK. Máme tu kartu veža. Tak. Máme tu kartu 4 palice. Wow. Dobre. Ideme na tretí rad kariet. Ja sa k tomu začnem vyjadrovať, až keď budem mať všetky karty na stole, ktoré, ako už vidím, si budem ešte posúvať. Máme tu kartu sila. Máme tu 7 pohárov. Máme tu 5 pohárov. Bum. Máme tu kartu voz. Dobre. Tak. A máme tu 9 pohárov. A ešte tu máme aj 9 palíc. Výborne. Tak. OK. Dobre. Ja si to teraz trošku usporiadám, lebo toto ma znervozňuje. Môj ascendent v panne trpí, keď to nemám usporiadané, takže idem na to. Dobre, vytiahla som tú kartu pocitov, lebo mi to skrátka nedalo, lebo tam pri tom čiernom balíčku, že nám vyšlo tých 8 mečov, tak som chcela vedieť, že či to naozaj odráža vašu nejakú súčasnú situáciu alebo možno takú súčasnú nejakú energetickú situáciu. A máme tu kartu neistoty, emočnú kartu neistoty, a v podstate toto je tu ako križovatka. No mne táto karta pripomína presne tú križovatku, že možno akou cestou ísť, alebo možno akým smerom sa vydať. Čiže myslím si, pre niektorých toto môže byť o tom, že ste už možno dlhšie sama, dlhšie sám. Nemusí to tak byť, ale skrátka to súčasné energetické nastavenie hovorí práve o tom váhaní, o tej neistote, o tom proste, že ste na takom rásce s tým, možno si až tak neveríte, to je to, čo zachytávam tiež. Ale ja mám pre vás naozaj dobré správy, pretože ideme si zodpovedať otázky, kedy, ako a kto prichádza do vášho života, to znamená, že kto bude vašim partnerom. Ja mám naozaj veľmi dobré správy, pretože pokiaľ ide o to časové hľadisko, ktorým začíname, možno tak netradične, toto je akoby veľmi, veľmi skoro. Ja si dovolujem tvrdiť, že váš nový vzťah, alebo proste ten partner, ten človek, ktorý sa stane vašim partnerom, prichádza do vášho života ešte tento rok. To znamená, že toto video je bez časového ohraničenia, čiže kedy ho vlastne nájdete, vtedy je pre vás platné. Čiže v takom prípade sa tu bavíme o 2 až 3 mesiacoch, ale to môže byť doslova za rohom. To môže byť niekto, koho môžete fakt doslova do týždňa spoznať. Čiže to časové hľadisko je veľmi, veľmi, veľmi naozaj... Ten pocit som mala veľmi silný, keď som začala tie karty ťahať, že toto už musí byť akoby coby dub. Áno, čiže naozaj je to veľmi, veľmi blízko. No, teraz, ako, hej? Ako prichádza ten partner do vášho života? Mám tu veľa kariet, ktoré hovoria v podstate o rodine, o rodinných udalostiach, o veciach, ktoré sú v podstate veľmi také štrukturované. Čiže mne to prípada, že vašim partnerom, alebo proste možno to, že ako ten človek prichádza do vášho života, tak toto musí byť akoby nejaká udalosť. A teraz ja poviem príklad, to môže byť pre každého inak v skutočnosti, ale poviem príklad, že to môže byť niečo také, že sa zúčastníte, trebárs, celá rodina na niekde, pôjdete do kostola. Kostol je jeden z milión inštitúcií, ktoré to môžu byť. To je to, čo ma práve napadlo. Vy tam budete niečo oslavovať a proste nejako sa tam ocitne aj tento človek. Ale toto je to, ako tento človek, alebo tento človek, ktorý sa stane vašim partnerom, prichádza do vášho života. Čiže samozrejme, takto to začne, ale to neznamená, že hneď on bude vašim partnerom v ten týždeň, aj keď vy ho naozaj môžete spoznať už veľmi, veľmi čoskoro. A bude to práve, a toto môže byť hocičo, vy môžete byť na nejakej oslave a ten človek tam bude ako čašník, alebo proste môže sa tam nejak náhodou ocitnúť
že proste to bude v nejakej reštaurácii a on si tam príde niečo zobrať alebo niečo kúpiť alebo proste len tak tam bude s niekým sedieť na pive. Ale toto vlastne sa udeje v čase, keď vy budete súčasťou nejakej komunity a je tu viackrát ukázaná tá rodina, čiže preto si myslím, že to môže byť niečo ako rodinná oslava alebo proste nejaká taká rodinná udalosť, nemusí byť rodinná, môže to byť pokojne aj tak, že budete niekomu na svadbe alebo niekde, kde je proste viacej ľudí a vy sa tam budete trošku akoby nudiť. Proste nebudete sa tam z toho cítiť taká nadšená alebo citovo uspokojená a naraz to proste príde, áno. Naraz to príde, pretože máme tú väžu, čiže príde to nečakanie. Čiže ja kebyže si vyťahnem tento balíček, tak by som veľmi spozornila byť vami, pretože mi to prípada, že to bude, že je to niečo za rohom, čiže špeciálne, ak sa niekam chystáte alebo proste špeciálne, ak sa chystáte niekam a nechce sa vám tam ísť, tak určite odporúčam ísť do toho, lebo to je ten spôsob, ako by ste mohli toho človeka, ktorý sa stane vašim partnerom, spoznať. Áno? A teraz my sa ideme pozrieť na to, na toho človeka skrátka bližšie. Ja budem z neho ešte stále čítať aj z tarotových kariet, ale už si dám trošičku aj týchto príveskov, aby sme sa o ňom dozvedeli viacej. Áno, ja chcem vedieť viacej o tomto mužovi, kto je to zač. Áno, to je to, čo ma zaujíma a to je to, čo si ideme teraz vlastne hovoriť. Takže, máme tu písmenko M, to znamená, že môže to byť jeho začiatočné písmeno mena alebo priezviska. Máme tu aj ďalšie písmenka, máme tu P a máme tu U. Áno, ja teraz presne viem, čo sa tam dočítam v tých komentároch, že či to nemôže byť niekto z minulosti. Ja ako som avizovala, tento výklad som sa snažila zamerať na nového partnera s tým, že môže sa to stať, že tu zachytím nejakú minulú energiu, ale ja by som ju tak proste nejak dala tak na bok, lebo chcem sa sústrediť na niečo nové, čo má potenciál prísť do vášho života. A túto to naozaj tak vidím. Áno, ja tu nezachytávam žiadnu minulosť, takže toto naozaj sa tu ideme porozprávať o mužovi novo. Takže, kto je tento človek zač? On môže byť v znamení leva, môže byť v znamení raka. Toto sú dve znamenia, ktoré sa mi tu ukazujú najviac. Samozrejme, môže to byť jednoducho len tak, že ten človek je niekto, kto dobre vyzerá, áno. Levy väčšinou dobre vyzerajú, proste sú veľmi srdeční. Čiže môže to byť človek, ktorý skrátka má tieto kvality. A ako tu máme hrebeň, ja som to aj preto povedala, že dobre vyzerá, lebo to môže byť skrátka niekto, kto si potrpí na svoj imidž. A už bez ohľadu na to, či je to muž alebo žena. Ja som si tu všimla melón, pomaranč, mrkva. Pravdepodobne to je niekto, kto sa stravuje zdravo. Aj keď pozor, máme tu tie čipsy, tak asi máva svoje cheat days, ale myslím si, že je pre neho dôležité jeho telo, je pre neho dôležité možno to, aký dojem budí na druhých, ale ten imidž z nejakého dôvodu sa mi tu ukazuje opakovane ako dôležitý. Áno, máme tu ten rúž. No pokiaľ, samozrejme, sa pýtate na muža, tak to znamená to, že tomuto mužovi sa páčia ženy, ktoré sú vyparádené, ktoré možno nosia takýto rúž, možno vy taký nosíte, ale jednoducho to je to, čo on považuje za pekné. Máme tu vlastne potom dva také, povedal by som, náramky. Na tomto je to srdiečko na konci a toto je akoby taký náramok, ja ho volám priateľstva, ale on je to v skutočnosti vlastne náramok z Medžugoria, detský. Čiže čo mi tu ide viackrát, je to, že tento muž hľadá niečo vážne. Áno, presne, to je ono. To sú tie náramky, áno, oni sú také, že také určitým spôsobom privezujúce a tým, že tu máme aj ten prsteň, takže to mi hovorí zase len o tom, že on hľadá niečo vážne. A ešte pozor, ja to ešte to akoby poženiem na ďalšiu úroveň. Máme tu vlastne vyrobené z lásky a tuto máme tie detské nožičky. Čiže preto ja si myslím, že toto je človek, ktorý si hľadá v podstate matku svojich detí, áno, kto sa chce usadiť a určite si hľadá ženu, s ktorou by akoby mohol byť už navždy alebo nadlho.
Máme tu ananás, máme tu jablčko, čiže to je tá opakujúca sa téma aj hrozno pre mňa takého akoby zdravšieho stravovania, alebo proste je to niečo, čo je pre neho dôležité. Máme tu hviezdicu, možno je to človek, ktorý obľubuje more, takisto tu máme aj hudobný nástroj, myslím, že to je gitara, ak na to dobre vidím. Tak rovnako by to mohol byť človek, ktorý hrá na nejaký hudobný nástroj, alebo proste tá hudba je mu blízka. Máme tu kvetinku. To kvetinka mi evokuje taký proste, že ten človek, taký ten glow up toho, že to môže znamenať aj to, že zase, hej, že proste, že toto je človek, ktorý je podľa mňa veľmi charizmatický a to je to, ako ho spoznáte, že proste podľa mňa on vstúpi do miestnosti a je to ten typ človeka, bez ohľadu na to, či je to muž alebo žena, že nedokážete si ho nevšimnúť, alebo ju, pretože mne tam prípada taký magnetizmus má v sebe, hej. Tuto máme tú silu 7 pohárov, to sú také karty veľmi až takým erotickým podtónom, čiže ono to môže byť tak, že ten človek sa vám bude na prvý pohľad páčiť, áno. Tento človek je pre mňa človekom, ktorý má veľmi silnú vôľu a veľa toho vydrží, ale zároveň je to človek, ktorý nejakým spôsobom ide z neho taká, ako by som to povedala, nie osamelosť, alebo môže to byť proste skôr samota, kde ale ten človek sa cíti sám dobre a dokáže nejakým spôsobom sám so sebou fungovať a není mu to na obťaž. Áno, čiže pravdepodobne možno ho okolnosti prinútili, aby si zvykol v podstate žiť tak možno aj sám pre seba, ale tá túžba a to proste ten, to, prečo on dokáže obetovať všetko, je práve toto, hej? To dieťa, čiže toto je naozaj niekto, kto si uvedomuje, možno mu týkajú biologické hodiny, ale proste, že v tomto smere si hľadá akoby vážny vzťah. Tak, ďakujem vám veľmi pekne, môj balíček číslo 1, za vašu dôveru. Budem vám teda veľmi držať palce. A samozrejme, prosím, nezabúdajte, že toto je všeobecný kolektívny výklad kariet, čiže môže to s vami rezonovať, ale aj nemusí, hej. A samozrejme, úplne také najpresnejšie výklady, aj napríklad pri tejto otázke sú vždycky súkromné výklady. Ja samozrejme ich ponúkam tiež, robím formou troch otázok, ale otázky sa dajú samozrejme ušiť na mieru. Tie tri otázky, to mám také minimum pri nových klientkách, pri tých vracajúcich v pohode vyložím aj jednu otázku, ale pri nových klientoch alebo klientkách mám to minimum tie tri otázky a viac teda. A samozrejme všetko mám uvedené pod týmto videom vrátane ceny. Tak, ja by som teda týmto ukončila váš výklad, budem vám držať palce, aby to dopadlo takto nejako, ako som vám to vyložila. Hlavne to časové hľadisko je také veľmi, podľa mňa, povzbudzujúce. Takže prajem vám všetko dobré a uvidíme sa čoskoro. Ahojte. Tak, ahojte a vítajte všetci tí, alebo všetky tie, ktorí ste si vybrali vlastne túto takú červenú bordovú fľaštičku. Uvidím, ako to ukáže na kamere tá farba. Toto je váš výklad, áno. Ideme sa pozrieť na to, kedy prichádza nový partner do vášho života, ako prichádza a kto to bude. Áno, čiže toto sú tri hlavné otázky dnešného výkladu, na ktoré sa pokúsime spolu nájsť odpoveď. Ja tu mám potom pre vás pripravené aj prívesky, pretože tie nám môžu akoby do situácie ešte dať viacej nejako svetla. Odkazy dnes nepoužijem, lebo tie mám samozrejme pripravené pre tých, akoby keď si na niekoho už konkrétneho myslíte, vtedy používam odkazy, ale túto sa naozaj pokúsim zachytiť nejakú takú novú energiu. Áno? Ja by som ešte v rýchlosti chcela využiť tento krátky priestor a poďakovať vám za vašu priazeň, za to, že
pozeráte tieto moje videá, tieto moje videovýklady, ja to robím samozrejme pre vás, takže vždycky si rada aj prečítam tú spätnú väzbu v komentároch, čo mi napíšete. Ďakujem vám veľmi pekne, veľmi srdečne, veľmi si to vážim. A určite by som bola rada, že ak teda sa vám môj obsah páči a ešte nie ste prihlásení na odber, alebo ste tu noví a páčia sa vám tie videá, aby ste moju tvorbu podporili práve tým, že mi dáte odber. Ja pripravujem pre svojich odberateľov živý prenos, ktorý bude v decembri a tam budem rozdávať pre vás naživo ceny ako takú moju, ako také moje poďakovanie za to, že teda ste mi verní a že teda odoberáte tento môj kanál. Takže hovorím to aj preto, aby ak ešte nie ste prihlásení na odber môjho videokanála, aby ste tak urobili, takže vás chcem možno aj trošku motivovať. Tak, ideme na to, ideme sa pozrieť, kedy prichádza ten nový partner do vášho života, ako prichádza, kto to je. Dobre. Takže ja si teda idem v prvom rade vyložiť karty. Možno sa teraz trošku odmočím, lebo ja sa potrebujem sústrediť, lebo máme tri otázky a ja to potrebujem všetko zachytiť, tak aby som vám to už potom len povedala. Takže ja si vyložím karty a povieme si. Dve mince, mesiac. Ja ako som už hovorila na začiatku, v tomto videu by som sa rada vyhla ex-partnerom, ak to bude možné. No, už ten váš výklad sa mi trošku komplikuje v tomto smere, ale zaumienila som si, že budem pátrať, ja sa k tomuto ešte dostanem, ale budem pátrať ešte po novej energii. Áno, bolo by fajn, proste tak som si to zadala, teda vlastne taká bola požiadavka na nového partnera, ale tak všetci vieme, že ten život nie je taký vždy, ako si ho nejak prajeme, ale ideme sa na to pozrieť, dobre. Takže ja si budem ešte špeciálne vlastne pri vašom výklade, budem si dokladať viacej kariet, takže si to skúsim tak nejak posunúť, prispôsobiť, aby ste to videli čo najlepšie, to je pre mňa dôležité. Ak si pamätáte, keď ste si vyberali túto červenú fľaštičku, tak tam vyšla taká karta 3 meče. Neviem, toto nebude náhoda, hej. Môže to byť naozaj tak, že to je proste vaša súčasná energia. To je jednoducho to, ako sa teraz cítite. Čiže vy môžete byť buď krátko po rozchode, alebo proste môžete, nemusíte byť krátko po rozchode, ale skrátka môžete sa cítiť ešte stále zranená z nejakého minulého vzťahu. Áno, a preto mohli tam tie tri meče výjsť, čo som sa tam ja pomaly zlakla. že čo som to náhodne ako kartu, akú kartu vybrala. Máme tu v tých pocitových alebo citových kartách máme tu tvorivosť, to je veľmi pekná karta a máme tu bezpečie. OK, takže aj napriek tomu, že niektorí z vás, ktorí ste si vybrali tento balíček, môžete prežívať nejaké sklamanie, nejaké ublíženie ohľadne nejakého muža, tak aj tak pravdepodobne vidíte už teraz svetlo na konci tunela, o tom hovorí tá tvorivosť, bezpečie. Tá tvorivosť, ono častokrát to znamená to, že šanca je taká, že sa zameriavate na svoje nejaké koníčky alebo na to, čo vás baví, alebo proste jednoducho zameriavate sa na seba a to môže byť práve tá tvorivosť. Áno, možno je to tak, že ste sa po rozchode zapísali na nejaký krúžok alebo proste robíte niečo, čo vám prináša radosť a potom vám to zároveň prináša aj bezpečie. OK? Takže to by sme mali. Teraz, ja sa tu potrebujem vymotať, ja potrebujem ťahať ďalšie karty. Máme tu 7 palíc, máme tu kráľ minci. Ono je to proste tak, že jednoducho, aj keď som si to neprijala, ale očividne ja o tom nerozhodujem, my tu máme návrat muža z minulosti, my tu máme proste minulú energiu. A teraz, ja už som asi veľmi, veľmi nejakým spôsobom povedala
tak sebavedomo, že návrat muža, ale naozaj nejakým spôsobom nám sa tu zamiešal ten muž z minulosti. Čiže samozrejme potom ja vám tu idem hovoriť, že teda ako ho spoznáte, ale proste spoznáte ho tak, že je to váš bývalý partner, že proste jednoducho známa firma. Áno, čiže tuto nebudem to rozpitvávať. Sama neviem, čo mám teraz urobiť, ale pravda je taká, že nový partner, kedy, kto a ako ho spoznáte, je niekto, koho už samozrejme poznáte, pretože je to muž z minulosti. A teraz ja vám poviem takto. Toto je to, čo zdôrazňujem aj v súkromných výkladoch. Toto nie je energia, ktorú musíte prijať. Áno, neznamená to tak, že teraz ja vám tu poviem, že no, dobré, tak vy tu máte toho ex-partnera a teda to je asi teda tak, ako to má byť a tie najbližšie mesiace už nikto iný nepríde. Mne to momentálne vyšlo tak, že je tu kontakt zo strany toho ex-partnera, ktorý prichádza do 3 mesiacov, môže to byť kedykoľvek počas tej doby. Je tu vlastne kontakt, je tu návrat tohto muža. Prečo mi to tak vyšlo? Toto je otázka, ktorú sa musíme opýtať. Vyšlo to jednoducho tak preto, lebo tento človek sa stále nachádza vo vašej energii. To znamená, že môže to byť naozaj aj tak, že po ňom skrátka túžite a chcete, aby sa vrátil. Čiže niektoré z vás to môže potešiť, ale niektoré z vás to nemusí potešiť. No, z vašej strany vo vzťahu k nemu tu máme kartu súd a samozrejme to sú ťažké karty. Aj v zmysle toho, že môže to byť človek, ktorý vám veľmi ublížil. Áno, máme tam 5 pohárov a teraz ja môžem vo vás pustiť nejaké zranenie, pretože my sme tam mali tie 3 meče a ja tu zase idem o ňom hovoriť. Aj keď vy možno, keď ste si vybrali tento balíček, tak ste dúfali, že už sa niekam pohnete. A ja zase hovorím o tomto. Čiže chcem vám dať nádej. Nádej spočíva v tom, a hovorím to aj v súkromných výkladoch, že vaše energetické nastavenie je vždycky nadradené aj tarotovým výkladom. Takže, ak nechcete tohto muža späť, ak nechcete o ňom už napríklad v živote počuť, tak jednoducho máte tú silu sama v sebe v podstate vyliečiť si to zranenie, ktoré vám spôsobil, potom preťať to energetické púto, ktoré s ním očividne ešte máte, keďže nám tu vyskakuje, a pohnúť sa ďalej, áno? Za predpokladu, že dúfate, alebo si prajete, aby sa tento váš ex-partner vrátil do vášho života, tak áno, ja tu vidím návrat ex-partnera. Musím ale jedným dýchom dodať aj to, že ja tu nevidím počas tých 9 mesiacov nikoho nového. Nevidím tu nového partnera, vidím tu iba tohto minulého partnera. Dôvod je práve ten, ako som už spomínala, je to človek, ktorý stále figuruje vo vašej energii a čo ja tu vidím. Pokiaľ sa vedome nerozhodnete, že sa idete skrátka pohnúť ďalej od tejto minulej energie a jednoducho nedávate mu šancu, proste zablokovali ste ho nielen povedzme na internete, ale ste ho naozaj zablokovali aj v sebe, tak jednoducho máte šancu sa pohnúť od neho ďalej skôr. V prípade, ak nič neurobíte, tak ja vás tu vidím nejako pohyňať sa ďalej až za 9 mesiacov s tým, že vlastne to môže potom súvisieť aj s tým, že vám do života prichádza niekto nový, ale mne tu nefiguruje niekto konkrétny. Ako dopadnú veci s ex-partnerom, to je asi naozaj vo hviezdach, ale o tom nie je ani vlastne napokon tento výklad, ale skrátka, vidím tu proste návrat tohto muža, takže OK, máme ho tu. Ideme teda hrať s kartami, aké máme. Ideme sa pozrieť, čo teda bude chcieť. Ano, keď sa do vášho života vráti, čo bude chcieť. Máme tu kráľ minci, to tu máme druhýkrát. Máme tu 8 pohárov. Máme tu kartu sila. Máme tu kráľovnú palíc. No, jednoducho, tá jeho energia mi tu vystupuje stabilne. Áno, to znamená, že mám dojem, že ak tam príde k nejakému kontaktu z jeho strany, čo je vlastne to, čo ja tu vidím, tak bude vystupovať tak nejak predvídateľnejšie, možno tak zrelšie. To je to, čo budete vnímať
A podľa mňa on sa bude chcieť udobriť. To je to, čo mi tu z tých kariet ide, teda ide, pretože toto je človek, ok, tak máme ho tu, poďme sa na neho bližšie pozrieť, ktorý vo svojom srdci, on je rodinne založený, áno. A možno vlastne nemáte vy s ním takú skúsenosť, že by ste mi to potvrdili, že teda áno, to teda fakt je celý on. Ale ja tu vidím vlastne človeka, ktorý jednoducho má rád svoju rodinu a možno si praje rodinu, ale zároveň v tej jeho povahe je trošku takej, nechcem povedať rovno neúprimnosti, ale je tam veľa skrytých vecí. Áno, čiže vlastne sú tu veci, ktoré možno to je vaša skúsenosť s ním, že vám nehovoril. Áno, možno boli veci, ktoré si nechával pre seba a vás zraňovali. A možno to bolo dôvodom toho, prečo to nevyšlo. Ale toto cítim ako silný vzťah. Úprimne vám poviem, cítim to ako karmický vzťah, ale toto je všeobecný výklad, nemusí to byť váš príbeh. Ja by som teda povedala nejaké tie písmenka. Máme tu dvakrát T, T, T. Máme tu K, N, zase T a máme tu I. Čiže toto môže byť samozrejme meno alebo priezvisko tohto muža. Čo tu máme ďalej? Máme tu pusu, takže to je vlastne práve o tom chtíči, o tej veľkej sexuálnej príťažlivosti. Čiže možno to bola tá vec, ktorá vo vašom živote nejakým spôsobom klapala, myslím teda s týmto mužom. Máme tu sladké dievča a klobúk. To je presne to, ako vás on vníma. To znamená, že vás považuje za niekoho, kto je proste sladký. Áno, to je taká tá, až taká nevinnosť, ktorá mu podľa mňa z vás ide. Máme tu dva unikorny. Áno, máme tu jednorožcov dvoch, to znamená, že to ste práve vy dvaja. Či chcete, či nie, tak stále ste to vy. Stále ste to vy dvaja, vystupujete tu. Tak máme tu ten kríž. Možno on je nábožensky založený. Možno náboženské faktory hrali nejakú rolu vo vašom živote. Ale myslím si, že tuto vy presne viete, o kom ja teraz hovorím. Máme tu strašne veľa takých týchto drobných príveskov. Čo to znamená? To môže znamenať čokoľvek. Môže to znamenať aj veľa malých problémov vo vašom vzťahu. Áno, možno nebol jeden veľký, ale možno bol stále nejaký malý problém, ktorému ste čelili. Máme tu dve hrozná, čiže tam je akoby, môže to zase hovoriť o určitej takej kompatibilite medzi vami, aj dve ryby. Čiže je tam veľké podľa mňa zrkadlenie v tomto vzťahu. To je to, čo ja vidím. A zase tu máme vlastne tie detské nohy. Takže mohli ste to byť vy, pretože ja som túto mala na spodu balíčka. Ja som ju nevytiahla, iba som ju videla, tú panovničku. Možno ste túžili, alebo túžite vlastne po bábetku, po dieťati s týmto mužom, takže to takisto môže byť tá vec. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne. Môj balíček číslo 2, tento váš výklad, ako vidíte, sa trošku zvrtol, ale asi to tak malo byť. Takže ďakujem vám ešte raz a samozrejme nezabúdajte, ak chcete taký akoby výklad šitý na mieru pre vás, tak na to sú práve určené súkromné osobné výklady, ktoré rovnako poskytujem aj ja a nájdete všetko o nich popísané pod týmto videom. Tak, ďakujem pekne a držte sa. Ahojte. Tak, dobrý deň, prajem všetkým, ktorí ste si vybrali tento balíček číslo 3, to je táto zlatá fľaštička. Vítajte vo vašom dnešnom výklade kariet a ideme sa pozrieť na to, kedy prichádza do vášho života nový partner, ako prichádza, to znamená, že ako ho spoznáte a potom sa ešte pozrieme na to, kto to bude, áno? Ja tu mám pre vás dnes pripravené prívesky. Nebudem robiť odkazy, urobíme prívesky a skúsime sa dozvedieť čo najviacej
o tomto mužovi, prípadne o žene. Takže ideme rovno na to. Ja si teraz vyložím všetky karty na stôl a začnem teda robiť váš výklad. Len poprosím vlastne o trošku strpenia, aspoň pri tom prvom rade. Ja sa potrebujem sústrediť, tak ja sa odmlčím a hneď sa k vám vrátim. Dobre, fajn. Takže ideme sa pozrieť na to, kedy váš nový partner prichádza do vášho života, ako prichádza a vlastne kto to je. Dobre. Takže máme tu knieža minci, máme tu 9 pohárov, máme tu kartu miernosť, máme tu 7 minci, áno, ako prichádza, možno ako ho spoznáte. A posledná rada, ideme sa pozrieť na to, posledný rad kariet, že teda, kto to je, že? Máme tu koleso osudu, 2 meče, máme tu 2 poháre, dobre, máme tu 6 pohárov, máme tu kartu panovníka, takže to je fajn, lebo máme tu kartu vlastne muža, to znamená, že vieme, čo je zač. OK. No, poviem vám úprimne, vy, ktorí ste si vybrali zlatý balíček, neviem, či si spomínate, na začiatku tam vám vyšla tá karta kráľovnej mečov, čo vlastne bola najlepšia z tých troch kariet, ktoré som tam náhodne vytiahla. A ja som preto ešte sa rozhodla vlastne k vášmu výkladu, aj teda k tým výkladom pred tým, ešte vyťahnutie karty pocitové, no, lebo chcem vedieť, aké je vaše nejaké súčasné rozpoloženie citové, ohľadne možno aj nového vzťahu. A pozrite sa, máme tu kartu bezmoc, bezmocnosť a nespokojnosť. Čiže toto by mohlo akoby momentálne charakterizovať to, čo prežívate vo svojom milostnom živote. Tá karta, ak sa vrátim na začiatok tej kráľovnej mečov, to je naozaj niekto, môže to byť niekto, teda vy ste to v tomto konkrétnom prípade, že máte akoby tú srdcovú čakru zatvorenú, že jednoducho možno ste taká síce nespokojná, ale zároveň aj nedostupná, taká neprístupná. No? Čiže toto mi pripadá, že toto je vaša súčasná energia. Takže poďme na to, začneme veľmi tak z hurta, lebo začíname otázkou, kedy tento človek prichádza do vášho života. Máme tu vlastne karty, ktoré hovoria o tom, ja si to dovolujem odhadnúť na 6 mesiacov. Čiže tento človek by mal do vášho života prísť za 6 mesiacov, akoby už v takej nejakej solidnej energii. Áno, my tu máme aj okolo neho, napokon aj on tu vystupuje ako panovník, ale máme tu okolo neho tak veľa minci. Čiže ako prichádza? Áno, proste prichádza trošku pomaly, lebo máme túto knieža minci. Mne to trošičku zaváňa až akoby prácou. Áno, čiže pre niektorých toto naozaj môže byť vzťah alebo láska, ktorá sa začína na pracovisku. A ak nie, tak to môže byť pri nejakých úradných vybavovačkách. Áno, na schvál som povedala úradný, lebo ja tu vidím proste rôzne formality, takéto, že dodržiavate postupy, keď niečo vybavujete. A práve vlastne akoby takto on vstupuje do toho vášho života. No, tým, že vlastne tie karty minci sú najpomalšie a tým, že proste celé je to také veľmi pre mňa z tých kariet, to tak naciťujem, také ťažkopádne, pomalé a také, že sú tam také obdobia čakania. Takže myslím si, že dôvod je osudový. Áno, dôvod je jednoducho taký, že toto nejako neuspiechate, to znamená, že toto nejako neurýchlite, že je to o tom, že v podstate, keď budete obidvaja pripravení, tak akoby ten osud vás do toho pustí. Ale mne to pripadá, že akoby je otázne,
ako rýchlo tento človek bude chcieť ten váš vzťah rozvíjať, pretože ja tu mám viacero indikátorov, ktoré hovoria o tom, že on je veľmi opatrný. Áno, celkovo proste. Toto je človek, ktorý má veľa skúseností a teraz už trošku zabrdám do toho, čo je, kto je on zač, ale mne to pripadá, že on má akoby veľa životných skúseností a práve to je na tom to, že keď má niekto veľa životných skúseností, tak má proste aj veľa zlých životných skúseností a jednoducho on mi tu pripadá taký, že toto je človek, ktorý jednoducho vám môže na začiatku iba pomáhať, áno. Toto je človek, ktorý na začiatku môže proste pre vás niečo praktické urobiť alebo môže to robiť aj dlhšie a môžete byť z toho zmetená, že vlastne o čo mu ide, keď sa akoby ešte o nič konkrétne nepokúsil. Áno. Ja teraz prečítam písmenka, ktoré som pre vás vytiahla a vlastne potom sa pozrieme na prívesky. Čiže máme tu J, máme tu V, máme tu U, máme tu Z, máme tu A a máme tu F. Čiže vlastne toto môžu byť vlastne písmená, ktoré tvoria jeho meno a priezvisko alebo nejakým spôsobom sú dôležité. No, presne o tom hovorím, lebo pozrite sa na to. My tu máme ten kaktus a to je o tom, že toto je človek, ktorý si dáva extrémny pozor na to, aby do svojho života vlastne pustil niekoho nového. Takto, toto nie je bezcitný človek, je to človek, ktorý túži po láske, pretože charakteristika jeho osobnosti obsahuje aj 6 pohárov a 2 poháre. Čiže v skutočnosti je to veľmi emočne založený človek, ale navonok tu teda vystupuje ako ten panovník, čiže toto nie je človek, ktorý by len tak dal tie svoje city najavo. Ono väčšinou títo panovníci, oni dávajú vlastne tú náklonnosť najavo tak, že urobia pre vás niečo praktické. Ano, že vám nejako pomôžu alebo proste niečo také. A mne to prípada, že ono ako by to až tak malo medzi vami nejako začať. Proste doslova, že vy pôjdete niečo niekam vybavovať a tento človek sa tam objaví. Ale zase pri tomto človeku to nie je tak, že on by hneď akoby vám skočil do náručia a budete spolu šťastní až na veky, lebo mne to prípada, že toto sa bude nejako budovať a rozvíjať pomaly. Ano. Ešte keď sa vrátim k tomu človeku, jemu sa na vás bude páčiť, tu máme tu takú črievičku, čiže samozrejme, ak ste muž a pýtate sa na ženu, bude to žena parádnica, ale ak ste žena a pýtate sa na muža, tak jemu sa páčia práve tie vysoké podpätky, taká tá ženskosť v tej žene a teda bavíme sa tu o vašom novom partnerovi, takže to je práve to, čo sa mu bude páčiť na vás. Máme tu aj mašľu, hej, čiže to iba potvrdzuje to, že jemu sa páčia tie ženské kvality v tej žene. Ide mi tu z toho hodne jar. Čiže pre niektorých z vás toto naozaj sa môže udiať na jar. Máme tu to zrkadlo, to je to samé. Podľa mňa aj ten pelikán, to je také všetko o tej kráse. Tá jahoda, ešte to podľa mňa aj to podporuje možno tie jeho chute. Čiže z jeho strany to môže byť taká veľká sympatia vo vzťahu k vám na prvýkrát. A možno vlastne bude pre vás robiť akoby nad rámec toho, čo sú jeho pracovné povinnosti. Ale proste bude to robiť preto, lebo sa mu páčite. Áno, zase tu máme toho jednorožca, takže to je také. On to má v sebe, ale neukazuje to. Čiže má v sebe takéto až takéto rozprávkové, že takú tú nejakú túžbu aj po tej láske alebo po tej vzájomnosti, možno aj po tom splynutí duši, akurát teda to nejako neukazuje. Hudba môže byť tiež dôležitá pre jeho život, môže to naozaj byť tak, že oddychuje tak, že si proste pustí hudbu alebo proste taká. V tomto človeku je určite také snívanie alebo taká zasnenosť, ale zase toto robí iba naozaj v súkromí, čiže toto nie je niečo, čo by ste sa o ňom len tak dozvedeli, v podstate to, ako veľmi je zraniteľný. Tak. Dobre, ďakujem vám teda veľmi pekne, aj vám, môj balíček číslo 3, že ste pozerali svoj výklad, veľmi si to vážim. Samozrejme, prosím, majte na pamäti, že toto je súkromný výklad kariet a teda ja som tu pre vás
toto je súkromný, no, toto je všeobecný výklad kariet, ale ja som tu pre vás samozrejme aj na súkromné výklady kariet, čiže tie sú samozrejme potom už iba o vás a o tej konkrétnej situácii s tým človekom, takže ak máte záujem, tak si môžete všetko podstatné prečítať pod týmto videom. Ja sa teda s vami lúčim a prajem vám ešte pekný zvyšok dňa. Ahojte.